Viem, že o tom premýšľaš. Ako je to ďaleko? Je to 34 kilometrov. Prúdy sa menia každú chvíľu v ľadovej vode. Najťažšiu skúšku zo všetkých športov. Myslíš, že to zvládnem? Myslíš, že môžem? Rozhodla som sa preplávať kanál La Manche. Čo ty myslíš? Preplávam kanál La Manche. Nie, hovorím... Nepýtala som sa. Podaj mi chlieb. Žena? Nedá ani 11 kilometrov. Myslím, že v tej vode zomrie. Väčšina mužov verí, že sme prislabé na to, aby sme súťažili. A ak sa mi to podarí? Potom by mali vážny problém. To, čo najviac miluješ, ma veľmi desí. Nebudem tam, ak sa ti niečo stane. Chcú, aby sme zlyhali, Trudy. Chcú, aby vyhrala voda. Bola to dlhá cesta. Chcem vidieť Anglicko. Nie cesty späť. Začneme správy z Európy. Poď, dievča. Kop nohami! Musíte mi niečo sľúbiť. Nedovoľte nikomu, aby ma vytiahol z vody. Kilometrov! Už spomaľuje! Nechcú, aby sme boli hrdinkami. Nemôžeme vyhrať. Červené medúzy! Prepláva cez ne. Trudy, nemusíš to robiť. Ja viem. Je pekný deň na plávanie.